Čaute, ja som Gameplayer a vítam vás u hry Gentleman Dispute. A je tu aj 712 Bastr, poďme už hrať. a ideme hrať. A ja som tento tu na ľavo. Na pravo. Prvýkrát to asi hráme. Ne, že neútoč. Bastri, to bude sa hrať. Ladies and gentlemen. To si takú šitne spravil, kamarát, vidíš? Tak, Áno! sakra, som sa zbláznil. No poď kamaráde. Ja to nevím hrať. Ne, ty gentlemane, skurvený. Vidíte mi ruku? Gentleman. Áno! Hej, ty mi prečo stojíš na čapice? Hej, ty Dám ti ju dole, operujem ťa. Áno. Videli sme už to u Goga a u Expla, takže máte v popisu videa. Alebo hoďte na ich kanál, nájdete si to. Mne sa nechce dávať do popisu nič. Takže, OK. Nerob nic, nerob. Tak rád, neviem, kde je tady je moje sakra prehrávam. Už len jeden. Sakríš Kristusa? Aha! To je prčic. Ešte mi vidno ruku. Hej. A to keď to ja si bol všetko prehral som. Takže to bolo všetko z tohto videa. Čaute. Koľko prehral?